Maturitný test z matematiky z roku 2019, úloha číslo 21. Ktorý z bodov je vrcholom paraboly y rovná sa 2x na druhú minus 6x plus 1? Takže máme parabolu y rovná sa 2x na druhú minus 6x plus 1. A my hľadáme jej vrchol. Inak povedané, keď si to nakreslíme, tak hľadáme taký bod, v ktorom sa klesanie alebo stúpanie paraboly, záleží ktorým smerom je otočená, otáča. Vrchol. Hľadáme jeho x-ovú súradnicu a jeho y-ovú súradnicu. To je cieľom. A cieľom je tým pádom upraviť túto rovnicu kvadratickej funkcie tak, aby sme tam vedeli prečítať ten vrchol. Jedna z možností je urobiť si tabuľku a vypisovať si postupne nejaké hodnoty. Len tá tabuľka má jednu zásadnú chybu a to je to, že vrcholom môže byť aj nejaké zvláštne desatinné číslo. Nejaké číslo, ktoré nevieme len tak jednoducho a presne odhadnúť. Preto tu je metóda, ktorá sa volá doplnenie na štvorec. Doplnenie na štvorec. A táto metóda je teraz vhodná na použitie. Samozrejme, máme tu nejaké možnosti, z ktorých musí v podstate ten z vás, ktorý robíte tento test, alebo ste ho v minulosti robili, vybrať. Samozrejme, ak budeš mať na maturitnom teste podobnú úlohu, tak zase tvojou úlohou je vybrať správnu z možností. Nebudem ukazovať teraz takú vec, že dosadíme prvú hodnotu z tohto bodu 0 za x a zistíme, či máme y1, a to je jedna z možností. Dosadíme 0 za x a pýtame sa, je výsledok 1? Ak je to tak, tak možnosť je ačko. Ak to tak nie je, skúsime bčko. Za x dosadíme 3 polovice, prenásobíme to celé a musíme dostať 13 štvrtín. A tak ďalej. Môžeme takto vyskúšať každý bod. A bod, ktorý dosadením prvej hodnoty získa druhú hodnotu, ktorá je tu uvedená, tak ten je výsledkom tohto riešenia. Ja vám ale ukážem iný postup, ktorý nevyžaduje znalosť žiadneho vzorca. Jedine možno počítanie s mocninami a takéto veci. Tak si urobme priestor a poďme si to hneď ukázať. No. Ešte raz tu napíšem ten predpis. Y rovná sa 2x na druhú minus 6x plus 1. Toto 2x na druhú sa dá chápať ako obsah nejakého obdĺžnika. Povedzme takéhoto. Toto bude strana x, toto bude 2x. Dokopy obsah celého tohto je 2x krát x, to je 2x na druhú. Potom minus 6x sa dá chápať tiež ako nejaký obdĺžnik. Tu je x a tu je minus 6. Čiže obsah celého tohto obdĺžnika je minus 6 krát x. A ešte tu máme jednotku. To je 1 krát 1, obsah je 1. Ale máme tu takúto vec. Máme tu dvojku pred x na druhu, pred kvadratickým členom. To nám hovorí takú indíciu, že tieto všetky obsahy musíme podeliť dvojkou, to znamená rozdeliť na polovice. Keby tam bola trojka, tak ich musíme rozdeliť na tretiny. Keby štvorka na štvrtiny. Teraz je tam dvojka, tak na polovice. A každý jeden z týchto obdĺžnikov, respektíve štvorcov, musíme rozdeliť na polovice.
Čiže podelíme dvomi, ale nakoniec, ja to tu napíšem, podelíme dvojkou, ale nakoniec celý výsledok, ktorý nám vyjde, musíme prenásobiť naspäť tou dvojkou. Prenásobiť dvojkou. Čiže najprv musíme podeliť dvojkou a nakoniec všetko prenásobiť dvojkou. Čiže tú dvojku držíme stále niekde v hlave. Pozeráme sa na pôvodný zápis, aby sme na to nezabudli. Dobre, takže keď to podelíme dvojkou, získame. Tu bude x a 2x podelené dvojkou je tiež x. Asi by som to mal nakresliť ako štvorec, že? Dobre, tak to prekreslím radšej ako štvorec. Čiže máme z tohto štvorec x, čiže 2x deleno 2 je x, krát x, to je x na druhú. Z tohto obdĺžnika máme polovicu, čiže tu je minus 6 polovíc, to je minus 3, čiže to je z tohto obdĺžnika. A druhá strana ostáva x. A z jednotky ostane jedna polovica. Čiže tu je 1 a druhá strana je 1 polovica. Čiže obsah tohto malého obdĺžnička je 1 polovica. A teraz zoberieme a rozdelíme tento obdĺžnik s lineárnym členom x, nie x na druhú, ale tento 3x. Ten. Rozdelíme ho na polky. Všimni si, že táto strana tohto obdĺžnika je rovnaká ako toto x, alebo ako toto x. Takže využijeme túto vlastnosť takým spôsobom, že zoberieme jednu polovičku tohto lineárneho obdĺžnika a prilepíme ju na túto stranu štvorca a zoberieme túto druhú polovičku tohto lineárneho obdĺžnika a prilepíme ju tou x-ovou stranou, tou dlhšou, sem zo spodu. Keďže majú jednu stranu rovnakú, ten obdĺžnik a tiež ten štvorec, tak budú sa navzájom prekrývať. Takže ja to tu prekreslím a potom ukážem. Čiže dostaneme štvorec. Tu je x, tu je x. Tu nám pribudne polovica z minus trojky, čiže minus 3 polovice. Tu nám pribudne znova polovica z minus trojky, čiže minus 3 polovice. Tu na to takto ukážem. Čiže tu išiel zelený obdĺžnik z toho lineárneho člena a tu šiel modrý obdĺžnik z toho lineárneho člena, alebo z toho lineárneho obdĺžnika. A ostáva tu malinká jedna polovica. To je zatiaľ všetko úplne jasné v tom duchu, že z pôvodnej rovnice sme zobrali polovičku. S tou polovičkou narábame týmto spôsobom, že ten lineárny člen rozdelíme na polky, pretože ho chceme popriliepať na ten štvorec x na druhú, pretože majú rovnaké dlhé strany. V obdĺžniku 1, v štvorci sú 2. A ostáva nám tam tá jedna polovička. Takto, týmto spôsobom ho máme teraz upravený. A teraz prichádza na rad tá finta. My potrebujeme celý tento útvar, čo je tu, doplniť na štvorec. Odtiaľ pochádza ten názov doplnenie na štvorec. A koľko je dĺžka týchto strán, tohto maličkého ružového štvorčeka? No predsa minus 3 polovice. Čiže tento maličký štvorček je minus 3 polovice na druhú veľký. To je jeho obsah. Ale aby to bolo všetko správne, musíme taký štvorček ako keby aj odstrániť v tejto celej veci. Čiže tu máme znova ďalší štvorček, ktorý
má obsah minus 3 polovice na druhú, lebo každá z jeho strán má dĺžku minus 3 polovice, ale pred ním je znamienko minus. Inak povedané, tie ružové dva štvorce je dokopy 0. Keď to tu napíšeme, minus 3 polovice to celé na druhú minus minus 3 polovice to celé na druhú sa rovná 0. Lebo to je tá istá hodnota minus tá istá hodnota. Čiže my k hocičomu môžeme pridať nulu. My sme vlastne tú nulu pridali v rámci týchto dvoch štvorčekov. Vo výsledku nám to absolútne nič nemení. Ale zrazu máme väčší štvorec. Väčší štvorec, ktorý si prekreslíme nižšie. A kým to budem kresliť, tak znovu zopakujem, ak sa nevieš pohnúť pri nejakom riešení matematickom, tak si všetko nakresli. Čiže táto strana toho nového štvorca, ktorý tu vznikol po pripájaní tých jednotlivých členov, má dĺžku x plus minus 3 polovice. Čiže x plus minus je minus 3 polovice. Keďže to je štvorec, tak aj táto druhá strana má dĺžku x minus 3 polovice. A čo nám tu ostáva? Ostáva nám tu táto jedna polovica. A ostáva nám tu tento ružový štvorček so znamienkom mínus. Mínus 3 polovice, mínus 3 polovice. Čiže to je mínus 3 polovice na druhu. A teraz to celé zapíšeme dokopy. A keď to zapíšeme dokopy, tak nám vzniká niečo takéto. Čiže ja pôjdem teraz, toto sčítame dokopy a pôjdeme sem. X minus 3 polovice a obsah tohto štvorca je vlastne x minus 3 polovice a to celé na druhu. Tak, pripočítame jednu polovicu a pripočítame minus, čiže musíme pripočítať ako keby mínus, zátvorka, mínus 3 polovice, to celé na druhu. Čiže pripočítame ten štvorček aj s tým mínuskom. Hej? To je to mínusko tu. Ďalšie mínusko je v zátvorke pri tých troch poloviciach. Pozor na tie znamienka. Na tých sa dokážeš veľmi ľahko pomýliť. Takže pôvodný dvojčlen x mínus 3 polovice, to celé na druhu odpíšeme. Tu ostane plus 1 polovica plus mínus a tu ostane mínus na druhu je plus, lebo to je mínus krát mínus. 3 na druhu je 9 a 2 na druhu je štvrtín. Tak. Tento výraz, čo je bez x, upravíme, dáme na spoločného menovateľa na druhu plus. Tu dáme štvrtiny, čiže aby sme dostali tu na štvrtiny, musíme dvojku vynásobiť dvomi, keďže aj menovateľ sme dvomi, tu na ostane deviatka. Takže to sa rovná x minus 3 polovice, to celé na druhú, plus, nie minus, to bude minus, lebo 2 minus 9 je minus 7 a to mínusko prejde vlastne pred celý zlomok. Minus 7 štvrtín. Ale to je čiastočný výsledok. Zatiaľ. Zatiaľ nie je úplne celý, lebo, ako som spomínal na začiatku, podelili sme každý ten útvar na polovice. Čiže my toto, čo sme tu urobili, toto, čo som tu ukázal, to je len jedna polovička toho celého. Ale to isté sa odohrávalo zároveň aj s tou druhou polovičkou. Čiže to musíme mať krát 2. To je tá dvojka tu. Čiže celé to prenásobíme krát 2 a dostaneme 2 krát x minus 3 polovice, to celé na druhu, minus 2 krát, čiže to je 14 štvrtín. Keď to ešte upravíme, získame 2 krát x minus 3 polovice, to celé na druhu, 14 deleno 4, to je vlastne... Ostane nám tam 7
polovic. A práve tento výsledok je to, čo chceme. To sa vlastne rovná y, tomu pôvodnému y. Tu. Je to ekvivalentné, ale tento tvar kvadratickej rovnice sa nazýva vrcholový tvar. Vrcholový tvar. A keď sa pozrieš teraz na tieto hodnoty, minus 3 polovice a minus 7 polovíc, tak vrchol tej paraboly má súradnice. X-ová súradnica je s opačným znamienkom, ako je uvedená v zátvorke. Čiže ja x-ovú súradnicu napíšem takto hore. A y-ová súradnica ostáva so znamienkom zachovaným, čiže minus 7 polovíc. A teda z pôvodnej otázky, ktorý z bodov je vrcholom paraboly a tak ďalej, 3 polovice x-ová súradnica, to sú až B, C, D, 3 body tu na uvedené, ide len o to správne zrátať y-ovú súradnicu. Minus 7 polovíc, je to Dčko. Čiže Dčko je to, čo vybereš v maturitnom teste ako správnu odpoveď.